Vítajte pri podcaste Peľový radár. Tento týždeň na Slovensku pokračuje trávová fáza peľovej sezóny. Hlavnou témou už nie je breza, ale trávy, ktoré sa po slabšom začiatku týždňa opäť držia na vysokých hodnotách. Dnešný celoslovenský index tráv je na úrovni 68 bodov, teda vo vysokom pásme. Breza je výrazne nižšie, približne na 5 bodoch nášho indexu, takže pre väčšinu ľudí už nepredstavuje hlavnú peľovú tému tohto obdobia. Pri trávach je dôležité povedať, že nejde o jednorazový výkyv. Počas týždňa sa ich hodnoty postupne zdvihli a od pondelka sa držali v pásme, ktoré citlivejší alergici môžu cítiť veľmi zreteľne. Dnes sa situácia znovu zosilňuje a modelový výhľad naznačuje, že najbližšie dni môžu byť pre ľudí citlivých na trávový peľ ešte náročnejšie než samotný dnešok. Najvýraznejšia situácia je dnes v Bratislave a na západe Slovenska. V Bratislave dosahujú trávy približne 80 bodov nášho indexu a na západe okolo 77 bodov. To sú vysoké hodnoty, pri ktorých už dáva zmysel plánovať dlhší pobyt vonku opatrnejšie, najmä počas suchších a veternejších častí dňa. Stred Slovenska je miernejší, ale nie pokojný. Trávy sú tam približne na 49 bodoch, teda na zvýšených hodnotách. Pre časť alergikov to môže byť citeľné, najmä ak sa pridá suchší vzduch alebo vietor. Východ Slovenska je dnes tiež v zvýšenom pásme, približne na 61 bodoch. Trávy sa teda nedržia len na západe, ale tvoria celoslovenskú tému. Breza už zostáva skôr vedľajším alergénom. V niektorých oblastiach sa ešte môže objaviť v surových koncentráciách, ale jej sezónna sila je už výrazne nižšia než v apríli. Pre ľudí alergických hlavne na brezu to môže znamenať pokojnejšie obdobie. Pre ľudí citlivých na trávy sa však sezóna práve drží v náročnej fáze. Počasie môže prinášať krátke úľavy, ale nie stabilné zlepšenie. Prehánky vedia peľ dočasne stiahnuť, no po ich odznení sa koncentrácie pri suchšom vzduchu opäť rýchlo dvíhajú. Práve pri trávach býva dôležitá kombinácia sucha, vetra a otvorených plôch, kde sa peľ šíri veľmi ľahko. Pre alergikov a rodičov citlivých detí preto platí jednoduché odporúčanie. Ak reagujete na trávy, berte najbližšie dni ako vysokú sezónu. Vetrať sa oplatí skoro ráno alebo krátko po daždi. Po dlhšom pobyte vonku pomôže opláchnuť si tvár, vlasy a nenechávať peľ zbytočne na oblečení. Pri silnejších príznakoch je rozumné držať sa odporúčaní svojho lekára alebo alergológa. Výhľad na najbližšie dni je pre trávy výrazný. Na sobotu model ukazuje celoslovenský index približne 84 bodov, v nedeľu okolo 87 bodov a v pondelok aj v útorok môže index vystúpiť až k úrovni 100 bodov. To je sezónne maximum. Alergénom budúceho týždňa sú preto jednoznačne trávy. Viac informácií a detailný prehľad podľa miest nájdete na peľovyradar.sk. To bol týždenný Peľový radar. Ďakujeme, že nás sledujete a pri ďalšom vydaní dovidenia.